Валале кружanje урядово інформації, že fabriku ABC Food kupili investitore z inozemstva, та ще через Турці наздавали, že to bude značiť нові роботні места і подвіговання привреди у Валале. Але, як sme дознали od потerašnjoho predlikvidacijного upravnika fabriki ABC Food, za teraz urjadovo nove ljemže vlasnica fabriki znova postala jej zakonski zastupnik. Taj predmet se nalazi od 25. maja. Od 25. maja še tot predmet nahodzi u Privrednim sudu u Zombore, ale poneže u medzičaše predlikvidacija pocahnuta, mnje Agencija za privredni registri viscerala jak zakonskого zastupnika, a ona upisana i na tot sposob vošla do fabriki. Вона іще вше у поступку предlikvidaciji zo napredok pririchtanim planom reorganizaciji, a uvidzime jak sud oceni tot plan reorganizaciji. U medzičaše jeden poveriteľ pridal predkladanie za predlikvidaciju, a čul som, že ich bude vecej, bo neveria do toho plánu, poneže poteraz ani jeden nevypočitovaný. Poteraz už pridatí dva i neprešli i nevidím, co by u tým treci mohlo buť, že by še situácia zlepšala. Na primopridavanju boli prisutni i buvši robotníky, ktorí tvorili komisiu za popisovanie inventaru, a po ich slovoch zaznačili, že chybí oprema, ktorá požičená pred likvidaciju. Toti robotníky nezadovoljni i revoltovani pre celú situáciu. Nezadovoljní sme pred lústva, ktorí so skamatami dúmam, že vynoši 10 000 evra i to ljem za placi, a najnebešedujem o robotným stážu, drahových troškoch, dňovnícoch. Štíro, ničomu še už nenazdávame. Ja tu 15 roky, prežil som jednu predlikvidaciu, teraz i druhu. Nedúmam še vecej vrácac, nemám dovíria do tých ľuďoch, ktorí už prinošeli odlúky o mojej suďby robotníkoch i Valalu. Dúmam, že už dosť. Vlasnica fabriki Violeta Šulejč stej nahodi zaobišla mediji, a či trece probovanje prejde pri poveriteľoch uvidzime pošvitko, poneže jak kvaril poterašnji predlikvidacijni upravnik, predmet pošvitko bude na šore u Privrednim sudu u Zombore.